Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes si ukážeme ďalšie tipy na korejskú kozmetiku z e-shopu Stylevana. Tak ako každý mesiac, aj dnes tu mám pre vás pár tipov, čo si viete kúpiť na e-shope Stylevana. A dnes tu nemám len skincare, ale mám tu aj vlasovú kozmetiku. Prvý produkt, ktorým začnem, je ale tento krásny kit značky Skin 1004. A obsahuje až 5 ikonických produktov. A toto je naozaj perfektný darček. Čiže pokiaľ poznáte niekoho, kto má najbližší sviatok, zbožňuje korejskú kozmetiku, alebo pokiaľ si chcete urobiť radosť vy, pretože samozrejme, že tento set je cenovo výhodnejší, ako by ste sa kúpili všetky produkty osobitne, tak určite toto je niečo pre vás. Krabička je magnetická, takže naozaj si viete potom aj po použití týchto produktov nechať a využiť ju na iné veci. A keď ju otvorím, tak vo vnútri sa nachádza takýto papierový obal. Najprv som si myslela, že je tam nejaký popis k jednotlivým produktom, ale nie. Ale čo je tam, vám ukážem až o chvíľočku. Tri plné produkty sa nachádzajú úplne vpredu a je tu ich základný produktový rad Madagascar Centella a tento set ešte obsahuje aj Madagascar Centella Hyalusica. Madagascar Centella viete spoznať podľa bielo-hnedého sfarbenia a Hyalusica podľa modrého sfarbenia. Prvým produktom je Madagascar Centella Ampoule a jedná sa o sérum, ktoré je v plnom balení 55 ml. Ďalší produkt z tohto radu je Madagascar Centella Toning Toner, teda tonikum, a to je taktiež v plnom balení 210 ml. A potom tu máme Madagascar Centella Hyalusica Water Fit Sun Serum a jedná sa v podstate o SPF-ko, taktiež v plnom 50 ml balení. Zvyšné dva produkty sa ukrývajú tu dole. A jedná sa taktiež o Madagascar Centella Hyalusica Water Fit Sun Serum v malom balení, čiže máte tu na cestovné balenie miniatúrka a táto má 15 ml. A v poslednom okienku sa ukrýva Madagascar Centella Soothing Cream, teda krém z ich hlavného produktového radu, taktiež miniatúra 30 ml. Takže ozaj krásny set, ktorý obsahuje 5 produktov, z toho 3 plné a 2 miniatúry. A v tejto obalúčke sa ukrýva šatka alebo šál Skin 1004. Treba to samozrejme že vyžehliť, ale je to naozaj taký pekný darček a niečo, keď to neviete kúpiť osobitne, ale len súčasťou tohto setu. Takže to je ozaj takéto milé prekvapenie, ktoré som ani nevidela v popise na Stylevane, takže budete tam mať aj takúto peknú šatku. A teraz by som nezvyčajne prešla na vlasové produkty, pretože korejské vlasové produkty nie sú tak vyhajpované a dalo by sa povedať, že sa o nich skoro ani vôbec nehovorí, ale verte mi, že sú rovnako dobré ako všetky aj európske alebo americké vlasové produkty. A začala by som značkou Aromatica. Tu možno poznáte, pretože Aromatica má aj skincare produkty, ale majú aj vlasové produkty. Ja tu mám konkrétne Aromatica Rosemary Scalp Scrub. Jedná sa o solný vlasový scrub, teda on obsahuje solné zrniečka. Vy si tento scrub aplikujete iba vlastne ku korienkom a masírujete a máte vlastne pokožku zbaviť odumretých kožných buniek, taktiež to pomáha s odstraňovaním lupín a podobne. Čiže nejedná sa o klasický šampón, ale v podstate sa jedná o takú starostlivosť vlasovej pokožky alebo pokožky hlavy. Takže je to niečo, čo samozrejme nemám s čím porovnať, pretože som sa s takýmto produktom ešte nestretla. Je to zaujímavé, trošku ťažšie sa to aplikuje. Neaplikujete si to klasicky do rúk, ale viete, má to takúto keby takýto zobáčik a vy si to potom takto aplikujete ku korienkom a potom krúžlivým pohybom vlastne si peelingujete tú hlavu. Mne to prišlo len 2 týždne dozadu, čiže stihla som to vyskúšať dvakrát, trikrát. A zatiaľ to bolo veľmi zaujímavé, takže budem skúšať ďalej a potom, keď to celé spotrebujem, tak určite potom v Bajbe produktoch vám dám aj takú kompletnú recenziu. Ale pokiaľ vás niečo takéto zaujíma, tak Aromatica majú takéto veci a majú samozrejme aj iné vlasové produkty, takže toto je taký
trošku iný produkt vlasový. A aj druhý vlasový produkt, ktorý tu mám, je taktiež iný. Nejedná sa o šampón, ani o masku, ani kondicionér, ale o olejček na vlasy značky Unique. A je to konkrétne Unique Argan Nourishing Hair Oil, takže vlastne olejček, ktorý si dávate po umytí už do vysušených vlasov alebo jemne vlhkých, ale nie úplne mokrých. Naplikujete si ho a necháte potom vpiť. Ja sa priznám, že takýmto produktom som sa zvykla vyhýbať, pretože tie, ktoré som doteraz používala, aj keď písali, že tie vlasy nebudú masné, stále som mala po ich použití masné vlasy. Ale vyskúšala som ho a takto vyzerajú moje vlasy po použití. Použila som to predvčerom a vôbec nie sú masné. Keď som to najprv naaplikovala, tie vlasy boli také masnejšie, ale ono cez noc sa to vpilo a ráno tie vlasy vôbec neboli masné. Samozrejme, treba sa tam naaplikovať primerané množstvo, keď tam vylejete celú fľašku, tak samozrejme, že tie vlasy budete mať masné. Ale keď dáte primerané množstvo, tak naozaj, že vlasy to vpili a nie sú masné. Takže budem to používať ďalej a verím tomu, že pri pravidelnom používaní samozrejme to dodá tým vlasom výživu, budú lesklejšie, krajšie, vyživené. Takže taktiež verím tomu, že to bude fungovať, ale samozrejme kompletnú recenziu vám viem dať až po spotrebovaní, ale zatiaľ sa mi to veľmi páči. A teraz budem pokračovať skincare produktmi a mám tu takú zaujímavosť, ktorú som včera vyskúšala prvýkrát a jedná sa o značku Acropass a sú to náplasti na oblasť očného okolia s mikroihličkami. Veľmi ma to zaujalo, pretože tie náplasti naozaj, keď som ich rozbalila, mali takéto ihličky jemné, ktoré vy si zatlačte buď do očného okolia, alebo sa taktiež môžu používať tu, na túto oblasť, pokiaľ máte vrásky také, no, tie smile lines, ako sa to hovorí po anglicky, po slovensky, neviem, či to má nejaký konkrétny názov. Tieto náplasti sa volajú Retinol Microcone Patch a obsahujú retinol, kyselinu hyaluronovú, ascorbyl glucoside, teda aj vitamín C a potom acetyl octapeptid, takže aj peptidy. A keď som si to naaplikovala, samozrejme, že vy si to musíte pritlačiť, naaplikovala sa to na umytú tvár a ešte pred krémom, sérom a týmito vecami naaplikujete si to, pritlačíte a nebudem klamať, boli to, pretože tie ihličky sú naozaj sú tenké, jemné, ale sú tam. Ale tak do 5 minút tá bolesť ustala. Už som to vôbec necítila. Ale potom asi po hodine, ako som to mala naaplikované, tak potom som cítila také jemné akéby pálenie v tej oblasti. Neviem, či to má páliť, či to takto má byť, ale nechala som sa naaplikované. Ale potom som vôbec nemala podraženú pokožku. Bala som sa toho, že tá pokožka bude červená ešte na ďalší ráno. Vôbec nič úplne v pohode, takže nebojte sa toho. A má to byť naaplikované až 2 hodiny, takže je to vec, ktorú si určite neaplikujete ráno, alebo keď sa ponáhľate, odporúčam večer. Tu sľubujú, že do 2 hodín to má jemne akoby zredukovať hlboké vrásky, čo nemôžem potvrdiť, že by sa stalo, nie že by som tie vrásky nejaké mala tam hlboké v tejto oblasti, ale mám tu iba jemné vrásky a nevšimla som si žiadny rozdiel, ale aj tie účinné látky majú nejaké limity a za 2 hodiny to určite nedokážu stihnúť. Takže pri pravidelnom používaní možno, ja som to stihla použiť raz. Je to však veľmi zaujímavý produkt, takže pokiaľ milujete takéto vychytávky, iné produkty, tak určite vyskúšajte, je to niečo úplne iné. V balení sa nachádzajú 3 páry. A ja som už jednou včera spotrebovala, takže mi tu ostali 2. A sú balené v takomto plastovom obale. A odtiaľ si to vyberiete, je tam taká biela fólia, ktorú vlastne stiahnete a tá časť je lepivá, vy si to potom nalepíte na oblasť, ktorú chcete. Pokiaľ vás to viac zaujímalo, tak mi dajte vedieť a môžem potom nakrútiť nejaké krátke reels a ukážem vám, ako to funguje v praxi. A teraz sa môžeme vrhnúť na klasickú skincare. A piatým produktom tu mám Amfrom. A je to Mugwort Essence. Je to plné 160 ml balenie. A je to naozaj že veľmi príjemná, ľahká esencia, ktorá sa rýchlo vstrebáva a pokožku zanecháva hladučku, peknú. Samozrejme, že použila som to len párkrát, ale tieto Mugwort produkty sú veľmi, veľmi dobré.
A čo sa týka zloženia, tak obsahuje to 100% extrakt Artemisia princeps. A esenciu môžete, ako viete, používať aj ráno, aj večer, a to medzi tonikom a sérom, alebo na miesto tonika a séra, pokiaľ nestíhate. Ďalšia skvelá vychytávka je o značky Dear Claire's a je to Freshly Juiced Vitamin Charging Serum. A je to sérum, ktorý obsahuje vitamín C, teda jeho derivát. A ako všetci vieme, vitamín C je skvelý antioxidant, ktorý má zabezpečiť to, že pekne rozjasní tú pleť, zjednotí tón pleti, taktiež pomáha so škvrnami po akné, takže super, ja zbožňujem C-čko, to naozaj, že pri mojich škvrnách po akné urobilo zázraky, ale treba to používať pravidelne. A taktiež treba ho používať primárne večer. Môžete si sa používať ho aj ráno, ale potom musíte používať SPF-ko. C-čko je veľmi citlivé na svetlo. Je super, že toto je vlastne v tmavom obale, nie v sklenenom. Ja momentálne používam taktiež iné C-čko od Claire's. Toto má takýto pumpičkový aplikátor, ktorý sa ľahko používa. A je to veľmi také ľahké sérum, to, ktoré máme také olejovejšie. No toto sérum skôr odporúčam niekomu, kto má masnejšiu pleť a potrebuje úplne že super ľahučké sérum, ktoré sa rýchlo strebáva a nezanecháva pleť masnú ani lepkavú. Pokiaľ by ste sa rozhodli to sérum používať ráno, tak ho určite používajte s SPF-kom a aj dnes vám ukážem jedno skvelé SPF-ko a je to značka Isn't Tree a je to konkrétne Hyaluronic Acid Watery Sun Gel, obsahuje SPF 50+, a PA 4+, ochrana UVA a UVB. Ja toto sérum už poznám, mám ho od minulého leta a je to také naozaj skvelé, veľmi, veľmi vodičkové sérum, ľahučké, rýchlo sa strebáva, vôbec ho necítiť na pleti, mám ho otestované a dám za neho ruku do ohňa, budete ho milovať, skvelé pre všetky typy pleti, obsahuje kyselinu hyaluronovú, takže máte tam aj skincare. Posledný produkt, ktorý vám ukážem, je o značky By Wishtrend. U nás na Slovensku táto značka nie je až tak veľmi vyhypovaná, ale v Koreji ju zbožňujú. A tento produkt má také zvláštna farebná kombinácia fialovo-žltá, ktorá hneď bije do oka. A je to konkrétne Vitamin A Amazing, pekná slovná hračka, Bakuchiol Night Cream. A vlastne obsahuje bakuchiol, ktorý je v podstate takou akoby prírodnou alternatívou k retinolu, pokiaľ nemôžete retinol, ste veľmi citliví na to, teda vaša pleť na to citlivá, tak môžete vyskúšať túto alternatívu. A čo je taktiež na tom kréme také atypické, je to, že je krikľavo-žltý, ja ho tu nasvočujem, neskutočne krikľavo-žltý ako ten obal, ale nemusíte sa báť, keď ho rozmažete, tak vaša pokožka nezostane žltá, nezanecháva žiaden povlak, žiaden žltý film, nie je to ani lepkavé. Trošičku je to tak jemne hutnejšie, ale je to nočný krém, čiže používa sa na noc, takže nevadí mi, že je trošičku taký hutnejší. Verím tomu, keď máte suchú pleť, normálne tak bude vyhovať a mne na masnej pleti nevadí. Ale trvá trošičku dlhšie, pokiaľ sa takže úplne strebe. A okrem bakuchiolu obsahuje aj niacinamid, taktiež obsahuje kyselinu hyaluronovú, centella asiaticu, tokoferol, kolagén a množstvo iných extraktov, ako je už pri korejskej kozmetike zvykom. Takže veľmi zaujímavý produkt s bakuchiolom, ktorý určite si pozrite. Keď vás to zaujalo, prečítajte si niečo o ňom. Takže toto bol 8. tohto mesačný produkt. To všetky viete nájsť samozrejme na e-shope Stylevana a s môjim kódom máte zľavu 10%, a to nielen na tieto produkty, ale na celý sortiment, na všetky zľavnené aj nezľavnené produkty. A dajte mi vedieť, či chcete vidieť aplikáciu týchto atypických ihličkových náplastí v Reelsku alebo tu na YouTube Shorts a ja vám ich nakrútim. A pokiaľ ste tu noví a nepoznáte e-shop Stylevana, tak jedná sa o ázijský e-shop, kde máte primárne korejskú kozmetiku, ale nájdete tam aj japonskú a inú ázijskú kozmetiku za neskutočne skvelé ceny. Všetky produkty sú pravé, nemusíte sa báť. A
Čo sa týka dopravy, tak čakacia doba od odoslania je cirka 2 týždne a pri každom produkte sa aj píše, že ako dlho vám ho odošlú, či to majú na sklade, alebo či to momentálne nemajú na sklade a ako dlho budete čakať. A buď to potom príde kuriérom UPS alebo DPD, zvykne sa to striedať. Minulý mi prišiel balíček s UPS-kom, tento balíček mi prišiel s DPD-čkom, čiže takto. Ale stále pri objednávke, keď to odošlu, tak vám pošlu e-mailom sledovacie číslo a to potom viete sledovať. Ja na to používam apku 17Track a tam viete sledovať zásielky celosvetovo. Takže toľko také technické info a ešte clo sa neplatí, lebo to sa pýtate stále, clo sa neplatí. Ale to je asi všetko k nakupu zo StyleVanny. Ak som niečo zabudla povedať, tak píšte dole a ja potom odpoviem. Takže čaute!